Výborné. No. Skvěle. Dokedy to bude kvasiť? Veď už sme dojedli, nech ide domov. Náhodou, ja som rada, že som dnes nemusela variť. Je, počkaj. A takže takto to je. Braček s frajerkou chceli využiť prázdny barak. Čo? Musíš to rozoberať? Peťuška, a už je to oficiálne? Ty a Krišo. Asi áno. No a jak si to predstavujete ďalej? Jaké máte plány do budúcna? Nabývanie? Rodinné zabezpečenie, deti. No, to by aj mňa zaujímalo. No. O, Miša, netrábiu, no. Ty ticho buď. Nemáš tu otca, tak som za teba i za tvoje činy zodpovedný ja. Prosím, počúvam. Myslíš si, že Kriša treba kontrolovať? Pozri na ňo. Je on schopný teraz premyšľať? Veď aj ja som bol taký v jeho veku. Zjaví sa mladá baba a rozmíde do keľ. Miša. Ticho. Teraz sa bavím s Peťuškou. Teba pretrasiem po nej. Á, škoda, že toto nebudem môcť počuť do konca. Vikinka, čo, ty si neprisádneš ku nám? Nie, nie, musím ísť do práce. Tak to ti nezavidím. Ja už mám na dnes odrobené, ja nikam nemusím. Pekne pokecáme s deckami a budeme oddychovať. Mám pre vás dvoch prekvapenie. No. Lariska mi priniesla nejaké filmy a tak som si pomyslel, že by sme si urobili taký pekný filmový večer. V pyžamkách. No a ja už som sa aj obliekol. Aha. No. A nebude vám vadiť, keď sa tu tak trošku natiahnem? Joj, rozboleli to jak nohy. No, Peťka, ty urob popcorn a ty, Kriško, vyber prvý film. No a poďme do pyžamka pekne. Šup, šup. Nech je tu dajaká zabáva. Ty tu asi pyžamko nemáš, čo? Nie. Ale kľudne si môžeš požičať moje mamho skrinke. Ak sa mi to páči. Rodina si má pomáhať. No, tak si to užite a majte sa. Pa, pa. Čaute. Čau. No čo je, Kriško, vyber už nejaký akčné sci-fi, no. Ideme na to.